som rád, že ste tento záväzok prijali, každá nová strana. Myslím, že so sebou prináša nejaké očakávania u voličov o tom, že prinesie novú kultúru a nejaké nové efektívne riešenia. Tento podpis vnímam tak, že u vás je tá ambícia a myslím, že je autentická, lebo pamätám si, že aj pri prípade stránkových firiem, tak už dávnejšie, keď vôbec sa aj kauza CT objavila, tak vy ste tam prinášali návrhy, čiže predpokladám, že ten váš záujem o tie témy a zlepšenie tých oblastí, ktoré riešime v iniciatíve je autentický. Pevne verím, že ten záväzok sa bude realizovať či už z poslaneckých hlavíc alebo z vládnych kresiel a držím vám palce, aby sa podarilo tento štát trošku dokopy. My sme sa k tomu prihlásili autenticky, ako hovoríte, práve preto, že veríme na dobrý efekt verejnej kontroly a veríme v právo verejnosti na takúto kontrolu a myslíme si, že aj doterajšia skúsenosť, či už z toho mechanizmu povinného zverejňovania zmluv alebo iných infozákona, že doterajšia skúsenosť potvrdzuje, že tá verejná kontrola má aj silný preventívny účinok. Tá vecná debata, ktorú sme mali ešte, to bola veľmi príjemná, ale nebola nejaká ťažká, lebo naozaj tá zhoda aj s našim programom, ako sme ešte schváľovali v septembri, ako je teraz finálne hotový, je veľmi vysoká. Mám pocit, že v tej politike, v tej verejnej službe jeden z takých hriechov, ktorý teraz je nejaké také hľadanie originality. Že ako keby dobrá politika alebo aj dobrá iniciatíva, taká, ktorá vymyslí najoriginálnejšie nápady, také, ktoré ešte nezazneli, ktoré šokujú večer v televíznej obrazovky. A to je podľa mňa samozrejme úplne scestné chápanie, lebo dobrá politika verejná služba je taká, ktorá presadí tie najdôležitejšie veci a tie väčšinou sú už nejakú dobu známe. Takže napríklad to, že má Slovensko veľký problém so schránkovými firmami, s políciou, s prokurátorou, aj zhruba ktorým smerom s tým pri tom riešení ísť, je známe už dlhšiu dobu. A tým pádom ja čo chcem povedať je, že naozaj kľúčové je nabrať tú silu, aby sme to vedeli presadiť. Takže my dnes naozaj sa k tomu radi hlásime, ale my vlastne sa teraz uchádzame o to, aby sme naozaj mohli z toho niečo presadiť, aby to nezostalo v akademických cvičeniach. A v tom zmysle ja si myslím, že ste v tej iniciatíve identifikovali, pokiaľ ide o právny štát, tie kľúčové problémy veľmi dobre. To znamená, že naozaj pre nás je dôležité teraz nájsť čo najvyššiu podporu na ich presadenie.